Takže chcela by som hlavne v tejto sále divadelnej privítať milé dámy a ľudí. Takže znie to divne, nie? Ale... Znie to zvláštne, ale v takom 19. storočí to možno bolo ako úplne bežné príslovie a dokonca považované za nejakú múdrosť. A práve som sa dostala k takej knižke od pána Zátureckého, ktorý v 19. storočí tieto príslovia tak zozbieral, podobne ako Dobšinský zozbieral rozprávky, tak Záturecký sa zaoberal týmito prísloviami. A keď som otvorila tú knihu a prelistovala som si tak to bolo fascinujúce, že koľko tých veľa prísloví bolo nenávistných, strašne veľa takých hejterských, čo je práve taký problém dnešnej doby skôr. A veľa bolo xenofóbnych, zameraných proti ženám. Normálne tam bolo, že závisť je vlastne také celkom pozitívna vlastnosť. A veľa vecí bolo takých, že ma zarazilo. Takže tieto príslovia sa stali takou nejakou inšpiráciou pre moje ďalšie nejaké pokračovanie vo svojej tvorbe. Lebo dlhšie sa už zaoberám vo svojej tvorbe hľadaním takej nejakej súčasnej podoby slovenského folklóru. Mám pocit, že keď si v úľuve napríklad pozriete nejaký obrázok, tak nezobrazuje zrovna to, čo sa aktuálne na Slovensku deje, ale vždy sú tam nejaké také tie idylky a selanky, že niekto tam slovenský v kroji tam zbiera zemiačiky alebo tak. A to zrovna mi príde, že nie je zobrazenie toho slovenského ľudu. Tak som to trošku začala narúšať a práve som si zobrala ako inšpiráciu tieto slovenské príslovia, ktoré sú veľmi ako pre mňa zaražajúce. Jedno z prísloví a múdrosť slovenská bola napríklad, že žena muža jazykom bije a muž ženu pesťou. Akože dobre, alebo žena je proti mužovi len vecheť. Čiže akože úžasná múdrosť. A použila som práve tieto príslovia a tam práve sa človek stane takým tým Slovákom a to, čo je v nás zakorenené, sa vlastne tam objaví a vygeneruje v nejakých tých bublinách a tam sú práve tieto nejaké slovenské príslovia, ktoré mňa najviac asi nejak úplne ohúrili v tom negatívnom. Mám pocit, že v dnešnej dobe sa vytvárajú nové príslovia. Takže to naša tá nenávisť zakorenená vytvára akoby nejaké nové takéto slovné spojenia, ako vezmi si ich domov. To už je úplne taká akože bežná veta, ktorá sa stále používa. Alebo napríklad... Takže všetky tieto takéto nové vety si dávame na to pozor, aby sme sa nedostali raz do nejakej zbierky prísloví. A ďalšia vec na mojej výstave bola zbierka takýchto slovenských výšiviek. Vychádzala som z výšiviek zo Šoporne, z oblasti Šoporne, ktoré ma veľmi inšpirovali tým, že vždy mali figurálne motívy. A práve to mi prišlo také komiksové a tam sa bude celkom dať pracovať s tými nejakými motívmi, ktoré budem práve narúšať. A jeden z týchto motívov som práve narušila tým, ako sa o nás hovorí, že sme veľmi pohostinný národ. A veľmi radi vítame ľudí na letiskách s tým chlebikom a so solou, ale iba tých, čo tu asi chceme. A čiže naša pohostinnosť je len odtiaľ potiaľ. Takže tú našu pohostinnosť som asi zobrazila práve v tejto nejakej výšivke, kde som chcela tých imigrantov privítať asi tak, ako ich naozaj vítame. Čiže nie chlebom a solou, ale nejakými tehličkami. Takže ďalšia z výšiviek je tiež taká naša dobrosrdečnosť, ako vieme myslieť na takých tých slabších a ako im vieme pomáhať. Celé mi to vlastne došlo až vtedy, keď som sa ja ocitla v situácii, že som mala pred sebou kočík a zistila som, že kam všade sa nemôžem dostať. Napríklad do zdravotnej poisťovne, čo pre invalidov mi príde miesto, kam asi chodia často a práve tam vedú perfektné schody, ale žiaden takýto nejaký prístup tam nebol. Ďalšia z vecí, čo ma akože fascinuje na Slovensku, je taký ten alkoholizmus, ktorý my berieme ako úplnú bežnú vec a je veľmi tak celkom aj pozitívne prijímaný, vôbec sa to akože nerieši, všade proste sú tie vety, a daj si, nie, ešte daj si. Takže sa to normálne tak toleruje a to ruka v ruke s tým ide aj domáce násilie. Mám pocit, že to už je taká športová akože disciplína, že ukázať žene, kde je jej miesto. Takže tam som sa začala zaoberať práve touto problematikou toho alkoholizmu, kde sa mi aj ukázalo,
že po jednom mojom rozhovore, ktorý som mala v jednom denníku, mi začali vypisovať ľudia rôzne také veľmi nepekné správy a veľmi hejterské a veľmi negatívne a plné vulgarizmov. A tam sa mi práve ukázalo, že asi takýto je postoj muža k žene. Takže vtedy tráfené husy zagágali, ako sa hovorí v ďalšom prísloví. A tam som práve zistila, že sa mi potvrdila asi niekde tá teória, že aký je možno ten názor mužov na ženy, lebo mám pocit, že by mali byť muži gentlemani, nie? Však to by bolo fajn. A gentleman podľa mňa by nemal napísať akože žene nejakú takúto vec. Takže tu sú ukážky nejaké z týchto hejterských vecí. Akože najprv ma to vyplašilo, ale potom akože to aj pobaví v konečnom dôsledku. Akože zdegenerovaná dievčina je super. No, strašná chudera tiež. Neviem, či to tam vidno to, dobre. Mrzky peniaz je moje obľúbené. No to je... Protislovenská špina. Áno, áno. To som všetko ja. No a strašne veľa ľudí ma kritizovalo za to, že przním slovenský folklór. Ale ja práve, že vychádzam z toho slovenského folklóru, ja si ho nevymýšľam. Takže to ma na tom akože celkom prekvapilo, že tam tú paralelu ako ľudia nejak nezbadali. Przním tie vyšívky, to musím povedať, lebo naozaj akože ja vyšívať neviem, to musím priznať. Akože toto je druhá strana tej výšivky. A tam je ten taký napínací krúžok na vyšívanie, ktorý sa mi častokrát k tej výšivke nejak podarilo prišiť. Potom som si aj výšivku prišila k teplákom. Proste ten stereotyp o tých ženách, ktoré majú byť tie gazdinky, som absolútne myslím, že narušila tým, že fakt som to proste, toto umenie vyšívania som neosvojila si úplne. Ale rozhodla som sa, že nebudem sa za to hanbiť, že teda gazdinka proste není dokonalá, tak som vystavila na výstave aj tú druhú stranu tej výšivky, tie také zámotky všelijaké, čo mi tam vyšli, lebo mi prišli celkom výtvarné, že je to taká už abstrakcia, ale... A možno aj v takom tom symbolickom, že na jednej strane sme takí tí pekní a na druhej strane takí celkom domotaní. Takže, a pri domotanosti, keď sme, tak to je moja obľúbená téma konšpirátori. Takže tam som namiesto hlavičky dala úplne taký uzlík domotaný. A nad tým panačikom aj nejaké tie ideológie, ktoré kedysi v tej dobe dávnejšej išli proti sebe tie ideológie, ale dneska v pohode niekto môže vyznávať všetky dokopy a vôbec mu to akože nepríde divné. Takže tento je opäť domotaný proste, ako najviac môže byť. A keď už sme pri tom, tak mám pocit, že pri tých konšpirátoch je silný moment paranoje a práve paranoja je však aj tu. A chcela som spraviť taký ten motív toho zberu, lebo to je častý motív na tých výšivkách, ktoré fungovali. Takže toto je taký tiež... Toto je tiež akýsi zber takej úrody, ktorá je však pod lampou, ale tak. A potom som sa dostala tiež k jednému perfektnému prístavu. Odvrať Bože ľutovníkov a príspor nám závisníkov. Čiže fakt, akože to je normálne prestíž, keď ti závidia. To akože, to sa ti vlastne darí, takže je všetko v poriadku. A závisť je jedna z takých silných, akože podľa mňa, našich črt, že naozaj vieme si závidieť a vtedy je aj ruka v ruke ide s tým ohováranie. To je perfektné a nikto neohovorí lepšie človeka ako človeka. Takže... Takže toto je jedna takých z našich veľmi akože perfektných črt. A keď sme pri tom, tak toto bola ďalšia séria takých gvašov, kde som vychádzala zo slovenských tradícií a mám pocit, že keď kamarátka kamarátke oznámi, že sa ide vydávať, tak podľa mňa 2 z 10 jej to naozaj doprajú.
A ostatné, jasné, super, držím ti palce. No a tak som spravila vlastne taký mix tých všetkých tradícií, že toto malo byť pôvodne, že rozlúčka so slobodou, kde tie slečny jej privezujú stuhy k takému čepcu. Ja som tie stuhy dala trošku nižšie a dala som ich okolo krku a takže slečny tak pomaly priškrcujú tú nevestu budúcu. A to je asi podľa mňa taká skôr realita. Toto je zase čepčenie. Takže stále sa snažím v tom folklore hľadať také aktuálnejšie zobrazenie. A mám pocit, že toto je momentálne najaktuálnejšie zobrazenie. A to je teda čepčenie, tam asi nie je čo viac dodať. A toto je, že každá žena dostane pri tej svadbe, toto je nevesta, nejaké veno. A mám pocit, že to, čo dneska ženy najviac so sebou nosia ako veno a nejaké takýto majetok, sú tie igelitky. Pre mňa je to taký zjav, akože stále vidím tie ženy, ktoré už majú ruky proste pod kolená a s tými ťažkými taškami sa brodia proste cez tie ulice. A zvláštne, že mužov tak veľmi nevídam, že aj keď sa hovorí, že sú, tak je to ako s lochneskou príšerou. Že hovorí sa, že nosia tie igelitky, ale nikdy som ich nevidela. Ale nemôžem si to u mužov veľmi ako pokaziť, lebo predsa len máme to svoje miesto ešte stále tu na Slovensku, že musíme poslušne trošku, takže toto je taký môj, mám pocit, že výjav, ktorý sa deje tu, že odtiaľ potiaľ dámy. Ale zase nebuďme kritickí k mužom, aj my vieme sa zapojiť do radovánok, takže toto je taký obrázok, ktorý som nazvala, že na chuderi. A že nebudem hovoriť, že alkoholizmus je len problémom mužov, pijeme všetci. Takže... A toto je také jedno z takých posledných obrázkov, ktorý som dala, kde je slečna, ktorá sa modlí k takému dvojkrížu, ktorý sa momentálne stal takým iným idolom a modlou. Neviem, či úplne pozitívnym. A preto by som chcela aj apelovať na to, že mám pocit, že v našej histórii si vyberáme celkovo zlé nejaké idoly a vzory. Janošík, zlodej. Naozaj neviem, či je akože cesta si vybrať proste ako vzory zlodejov a velebiť ich. Takže toto je môj posledný obrázok k tejto prezentácii a to je tiež tradícia skákania nad Vatrou veselá. A toto je pán Vladimír, skákajúci nad horiacím Remiášovým autom. Preto by som chcela na vás aj apelovať, nebuďme nejakí ľahostajní, ako moja obľúbená spisovateľka Timravá písala veľmi pekne v Ťapakovcoch, opísala Slovákov, ktorí hovorili o tom, že nejak bolo, nejak bude. Poďme to zmeniť, možno tak nebude, takže nebuďme ľahostajní. Ďakujem.